Nový rok býva štandardne okamžikom, kedy si ľudia nastavujú rozličné ciele a predsavzatia. No a rovnako štandardne sa po týždni alebo dvoch stáva, že tieto predsavzatia a ciele sa rozplynú ako para nad hrncom. Aby ste sa aj vy nezaradili do tejto skupiny ľudí, dnes si povieme niečo o tom, ako korektne a správne nastaviť ciele tak, aby ste ich samozrejme dosiahli a aby ste z nich vyťažili čo najviac. Vitajte na kanáli Martina Prodaja, vitajte na mieste, ktoré je venované osobnému a profesnému rastu, kde sa venujem témam od zarábania peňazí až po zvládnutie meditácie. Vitajte na mieste, o ktorom pevne verím, že vás nejakým spôsobom posunie na ceste osobného a profesného rastu. Tak ako som avizoval na začiatku toho dnešného videa, dneska to bude o nastavovaní cieľov. Tých princípov alebo prístupov, ktoré môžeme zvoliť na to, aby sme získali za cieľov čo najviac, respektíve aby sme zvýšili pravdepodobnosť toho, že sa nám ich podarí dosiahnuť, je veľmi mnoho. Ja som si pre dnešok vybral tak pomerne známy štandardný koncept, ktorý sa veľmi často vyskytuje práve v takomto priestore manažerského rozvoja, manažerského vzdelávania, riadenia firiem, obchodovania a tak ďalej. Budem hovoriť o SMART koncepcii. SMART je vlastne akroným, ktorý pozostáva z niekoľkých písmenok SMART, ktoré nám určujú určité parametre alebo podmienky toho, ako by vlastne dobrý cieľ mal vyzerať. Pretože dobrý cieľ naozaj nie je len o tom niečo si urobiť v hlave, povedať si v hlave nejakú myšlienku. Ak to naozaj chceme vážne, tak je dobré urobiť, povedzme, že solidnú analýzu toho, aby ten cieľ naozaj vyzeral tak, ako má vyzerať a aby sme nemali problémy pri jeho dosahovaní. Takže SMART je akroným, ktorý nám hovorí o tom, aké parametre by cieľ mal spĺňať. Poďme sa teda pozrieť na jednotlivé písmenká a čo vlastne predstavujú. Úplne na začiatku máme písmenko S, ktoré vychádza z anglického slova specific, alebo by sme mohli povedať, že je aj špecifický. Špecifický by mal byť predovšetkým cieľ, ktorý si nastavujete. Špecifický znamená, že si nebudem hovoriť, že budem sa snažiť byť lepší, alebo že budem výkonnejší, alebo že budem zdravší, ale malo by byť presne určené, čo konkrétne to znamená. Tu je problém v tom, že väčšina cieľov má veľmi vágny alebo veľmi nejasný parameter toho splnenia, sú veľmi nejasné, také neurčité a nevieme úplne presne povedať, či sme to splnili alebo nesplnili. Inak toto je taká veľmi dôležitá záležitosť, ktorá s cieľmi alebo zámermi, s predsavzatiami súvisí, a totiž to, že by sme mali vedieť povedať, či sme daný cieľ splnili alebo nie. No a tento SMART koncept nám pomáha k tomu jednak si dobre nastaviť ten cieľ a potom v tej koncovke samozrejme určiť, či sme ten cieľ dosiahli alebo nie. Takže prvý parameter cieľa je, že by mal byť špecifický. Nič vágne, všeobecné, ale niečo fokusované, zamerané. Druhé písmenko M znamená, že by mal byť measurable alebo merateľný. To znamená, že keď chcem napríklad mať cieľ zdravie, tam by bolo dobre to špecifikovať ešte lepšie alebo ešte užšie, čo konkrétne v tom zdraví chcem zlepšiť. Napríklad by som chcel zhodiť nejaké to kilečko, ktoré som nabral počas sviatkov. Takže zníženie váhy je cieľ, ktorý už je špecifický a takisto je aj merateľný. Pretože keď si dneska poviem, že za 3 mesiace alebo do konca roka by som chcel schudnúť 5 kg alebo 10 kg, tak je to celkom jednoduché. Je to binárne áno alebo nie. Buď sa mi ten cieľ podaril splniť, alebo sa mi ho nepodarilo splniť. Takže máme S-ko, máme M-ko. Nasleduje A-čko. A-čko znamená, že by ten cieľ mal byť achievable alebo dosiahnuteľný. Toto súvisí s tým, nakoľko sami seba poznáme a či budeme vykračovať z nejakej tej svojej komfortnej zóny len trošku, alebo veľmi významne. Opäť použijem ten príklad s tým chudnutím. Povedzme, že za celý svoj život sa mi podarilo
meniť svoju váhu v rozmedzi maximálne 0,5 kg alebo kilo v rámci nejakého dlhšieho časového obdobia, povedzme 2 alebo 3 mesiacov. Pokiaľ si ale dnes na začiatku roka dám predsavzatie, že do marca alebo do leta, to je jedno aké obdobie nastavím, chcem schudnúť povedzme 5 alebo 10 kg, tak je to hodne mimo môjho osobného benchmarku, môjho osobného rámca a bude si to vyžadovať veľmi veľa úsilia, veľmi veľa energie. S najväčšou pravdepodobnosťou takto ambiciózne nastavený cieľ pre mňa nebude achievable, nebude dosiahnuteľný. Rovnako aj keby som si povedal, že chcem byť do roka kozmonautom, alebo že chcem byť milionárom, a povedzme teda pri tom milionárovi sa zastavme, a môj štandardný, ja neviem, ročný príjem je 100 tisíc, tak by som ho musel z 10 násobiť. Ale ak sa pozriem do minulosti, tak zistím, že maximálne som sa pohyboval v rámci nejakých jednotkách percent, keď hovoríme o navyšovaní toho príjmu. Čiže opäť je to niečo, čo je veľmi vysoko. Je to pre mňa nedosiahnuteľné. Áno, stretnete sa s tým, a ja som to v jednom svojom článku takisto písal, že by človek mal myslieť vo veľkom, ale zas to veľké by nemalo byť nejak významne mimo jeho referenčného rámca, mimo toho, tej bubliny, v ktorom sa pohybuje. Takže máme špecifický, mal by byť cieľ merateľný, mal by byť achievable alebo dosiahnuteľný, erko, mal by byť realistický. To, že si poviem, že chcem byť kozmonautom, alebo že chcem byť do roka milionár alebo multimilionár, tak z môjho hľadiska nie je úplne realistické. Niekedy za to erko sa dáva aj reálny, realistický, realizovateľný. Sú tam rozličné významy toho slova. Takže naozaj zase vyberám si cieľ, o ktorom si viem predstaviť, že je v tej mojej bubline, v ktorom žijem, že je realistický alebo realizovateľný. Keď som si tým nie príliš istý, tak je dobré obrátiť sa na nejakých známych kamarátov a trošku si ten cieľ možno nechať tak skritizovať a požiadať ich o to, aby mi povedali, že aký názor na to majú a či to naozaj je teda realistické a realizovateľné. No a posledné v poradí písmenko, ktoré nám ostáva, je T-čko. A T-čko znamená, že ten cieľ by mal byť termínovaný alebo termínovateľný, čo znamená, že by ste mu mali určiť nejaký časový rámec. Opäť to znamená, že nebudeme hovoriť niekedy, dakedy, počas roka a tak ďalej, ale pokiaľ to bude možné, tak si ten cieľ nastavíme tak, aby tam bol nejaký dátum alebo nejaké konkrétne časové obdobie a tak ďalej. Je jasné, že prečo to ľudia nerobia, sú dva dôvody. Buď nevedia o tom, že ten cieľ by mal byť termínovaný a máme viac jasný termín, alebo na druhú stranu práve, že o tom vedia veľmi dobre a nechcú si takýmto spôsobom upliesť bič na seba, pretože ako náhle dáte nejaký záväzok, ako náhle dáte nejaký termín, že k 1.6. chcem mať hmotnosť takú a takú, alebo chcem urobiť toto, alebo chcem urobiť tamto a ten dátum jednoducho odklepne a vy ste to nesplnili, tak je to hodne nepríjemný pocit. Niektorí lifehackeri odporúčajú ešte, aby ste ten cieľ, keď už ho takto máte zadefinovaný a prešli ste si všetkými tými parametrami toho dobrého cieľa, aby ste urobili nejaký verejný záväzok. Opäť je to vytváranie takého umelého, trošku umelého tlaku. Nehovorím, či to je dobré alebo zlé. Je to jedna zo stratégií, ktorá môže niekomu fungovať. Iné je, keď si ten cieľ poviem sám pre seba, mám ho v hlave, eventuálne si ho niekde napíšem. A iné je, keď napríklad na sociálnych sieťach, alebo v skupine, alebo v rodine poviem, že do roka chcem mať na účte toľko peňazí, do roka chcem bývať vo svojom byte, do roka chcem čokoľvek. A keď sa k tomu takto verejne zaviažem a nedaj Bože sa mi to nepodarí splniť, tak je to hodne nepríjemný pocit, ktorý musím znášať potom. A toto takisto je istý, povedzme, že negatívny motiv alebo negatívna motivácia, ktorá ma potom núti k tomu, aby naozaj som veľmi intenzívne a usilovne pracoval na dosiahnutí toho cieľa. Takže verím, že týchto 5 krokov vám môže pomôcť pri uvažovaní nad tým, ako správne si zadefinovať ten cieľ, aby naozaj ste sa nedostali do toho, že máte nejaké zámery, nejaké predsavzatia
ale skutočne nemáte ich zadefinované cez tieto parametre a vlastne to tak niekde vyšumí dostratená, človek si povie, a však to bolo len tak, som si to povedal, nič veľmi to neznamená, nikto o tom nevie a je to škoda, pretože pokiaľ naozaj vieme dobre pracovať s cieľmi, dobre si ich nastavať, tak sa nám aj ľahko, korektne alebo celkom slušne sa nám môžu dariť plniť, niekedy tie ciele naozaj sú náročné a musíte teda poriadne zamakať, aby ste ich splnili, takže ľahké to nie je, ale ako som povedal na začiatku, sú to parametre, ktoré vám zvyšujú šancu na to, aby sa vám ten cieľ podarilo dosiahnuť. No a keďže je toto prvé tohto ročné video v roku 2019, tak si dovolím povedať vám aj takéto možno želanie alebo to prianie, aby sa vám všetky vaše ciele, ktoré si stanovíte, či už cez tú maticu, cez tú paradigmu SMART, alebo len tak úplne obyčajne v hlave, aby sa vám to podarilo splniť a aby ste v roku 2019 dosiahli všetky ciele tak, ako ich chcete dosiahnuť, aby ste si naozaj získali čo najviac. Tak čo, páčilo sa vám video? Ja dúfam, že áno, pokiaľ to tak bolo. Nezabudnite sa ako obvykle prihlásiť k odberu nových videí, zapnite ten zvonček, nech vám to cinkne, zdieľajte to, preposielajte kamarátom, nezabudnite takisto čeknúť moju webovú stránku martinprodaj.sk a my sa vidíme opäť pri ďalšom videu na budúci týždeň.